Dobrý večer. Priatelia, takto. Kedysi som prišiel do baru, vypýtal som si dvojitú whisky s veľa ľadom, teraz vojdem a okamžite kričím, vypnite tú hudbu. Vypnite tú hudbu. Šašník mi hovorí, ale však tu nehrá žiadna hudba, ten zvuk vydávajú chladničky, pán Satmári. A naozaj je to tak. Aj minule som sedel v bare a posadili ma rovno pod reproduktor. A chcel som, aby to vyplo, bo to hučalo. Nikdy nebol nikto, žiaden čašník, tak ja som sa postavil na stoličku a som to vypol. Hej, a kúkali takto na mňa, ak vy teraz všetci, a hovorím, bude tu ticho. Bude tu ticho, až vzadu sedel pán 75 až smrť, normálne pri minerálnej vode sa postavil a mi zasalutoval normálne, priatelia. A možno neviete, ale ja som tiež muzikant. Ale nie veľmi úspešný. Dokonca YouTube sa ma pýta, že či naozaj túto pieseň chceme zverejniť. Viete, ja by som, môj sen je byť akože slávnym, že stáť na pódiu a mať pred sebou plné publikum, ktoré mi tlieska, hej. Strašne by som to chcel. Kto ma pozná, vie, že ja som veľký fanúšik Depeche Mode. A ja som a Davea Gehena a minule ja som videl, on celý koncert, jednu pieseň, on vôbec nespieval. On iba dal mikrofón a proste 60,000 robilo tu jeho prácu za neho, hej. A ja by som to strašne chcel, a on iba, že what's like violence? A on, hovorím si, to by som aj ja chcel. Toto raz zažiť, toto je môj sen, že by publikum spievalo. A teraz dobre počúvajte, priatelia. Minulý týždeň som dostal telefonát. Volal mi šéf dramaturg televízie, pre ktorú pracujem a mi hovorí, že pán Satmári, v poslednom dieli ste hovorili vtip a zaspievali ste tam kúsok piesne. A ja by som potreboval vedieť teraz, ako sa tá pieseň volala a kto je interpret. Ja hovorím, čo? Fakt, naozaj? V krátkosti ten vtip nejak začínal tak, že akože stalo sa ti niekedy, že nevieš, ako sa pieseň volá, alebo čo, a potom začneš mu akože tomu človeku pohovoriť, že vieš, ako your smile is like a tililing, hej? A pritom, a on mi povedal, že no a my musíme tú pieseň nahlásiť SOZE. Hej, to je OSA u vás, hej, OSA. Lebo akože musíme ju nahlásiť OSE, lebo ináč by sme mohli dostať pokutu. A ja mu hovorím, akože môžete byť pokojní, akože ja som tú pieseň vymyslel. To neexistuje. Ja som ju kvôli tomu vtipu vymyslel. A on, že no ale tá pieseň zaznela a your smile is stilling. A my teda musíme aj tak nahlásiť, lebo nechceme problémy. Tak viete, čo urobíme, pán Satmári? Založíme vám účet na OSE. Ja hovorím, no dobre, no akože keď si predstavím, že na OSE sú všetky tie poklady, ja neviem, tí tví slzy mámi šedivý a mám jednu ruku dlouho a teraz tam bude when your smile is stilling, On mi hovorí, že ale tak akože je to trošku aj byrokracia okolo toho a že musím sa vás opýtať zo pár otázok. A on sa ma teda pýta, že pán Satmári, teda, ako sa volá pieseň? No, when your smile is stilling. A on si to zapisuje. When your smile is lilili. Jo, ne. Tililing. Ja som sa narobil na texte. Ďalšia otázka. Pán Satmári, má tá vaša skladba ešte nejaké iné verzie alebo remixy? No, ja neviem, ale plánujem na to popracovať. Chcem. When your smile is bubi-bum. When your smile is pip-pip-pip. Môže byť. Pán Satmári, dobre, ešte jedna otázka. Prosím vás, že je možné, že tá pieseň má aj slovenský preklad? Čiže, priatelia, veríte alebo neveríte, ja mám na OSE pieseň, ktorej som autorom textu, autorom hudby. A teraz, keď na to tak spomínam, tak vlastne opäť mňa napadol ten Dave Gehen, že vlastne ja by som to tiež tak chcel mať. Čiže, priatelia, chcete mi splniť sen? Stačí, keď dvakrát zaspievate môj refrén. When your smile is stilling, 3, 2, 1, ideme.
Ste fantastické publikum. Ďakujem vám veľmi pekne.